Z útorkového Popo FM je 24. január, 16.41, aktuálny čas. Ja som vám slúbila, že sa budeme rozprávať o jednom IT workshope určenom pre dievčatá, ale nebudem sa o tom rozprávať samozrejme sama. V tejto chvíli vítam pri mikrofóne aj Richarda Kellnera. Pekné popoludne, ahoj. Ahoj, pekné popoludne aj tebe. Takže Django Girls Workshop, tak sa volá ten workshop, ktorý sa bude diať počas konferencie PyCon SK. Dobre to hovorím? Áno, presne tak. No tak poďme si to trošku podrobnejšie predstaviť. Najprv možno konferenciu a potom možno aj ten konkrétne workshop. Jasné. Tak v podstate PyCon je konferencia zameraná na programovací jazyk Python a náš cieľ je dostať tento jazyk medzi širšie povedomie ľudí, čo už programujú alebo len chcú začať programovať, lebo je to výborný jazyk na práve na výuku programovania. Nerozumiem veľmi, o čom rozprávaš, ale chápem, je to niečo s programovaním a bol o to asi záujem. Áno, táto konferencia sa udiala asi v 40 krajinách a minulý rok sme ju organizovali na Slovensku poprvýkrát. Prihlásilo sa nám tam vyše 400 účastníkov, čo sme boli sami z toho prekvapení, lebo sme čakali tak 100-150. Mm-hmm. A takisto aj o tento workshop Django Girls prihlásilo sa nám 5-krát viacej účastníček, ako sme boli schopní naučiť niečo, tak preto sme sa to rozhodli zopakovať aj tento rok. Mm-hmm. A teraz ako to budete riešiť, keď sa prihlási toľko veľa účastníčok? Už máte väčšiu tú kapacitu? Kapacita je stále obmedzená, lebo tento workshop je veľmi personalizovaný v zmysle, že je jeden mentor zhruba na dve účastníčky, aby im vedel vysvetliť, že keď im niečo nejde, aby mohli pracovať v skupinkách, aby sa nebáli a aby sa mohli pýtať, lebo niekedy je to, že keď je veľa ľudí, tak sa človek bojí opýtať, aby nevyznel hlúpo. A práve tieto malé skupinky nám pomáhajú v tom, aby sa im komfortne pracovalo. A prečo teda programovanie pre dievčatá? Je v tom niečo iné ako pre chlapcov, alebo prečo teda takto sa zameriavame aj na dievčatá? Nie, je v tom niečo iné, ale je vedecky dokázané, že keď sú týmy rôznorodejšie, tak sú efektívnejšie. Mm-hmm. A keď si pozriete dnešné IT prostredie, tak tam dominujú muži. A práve preto sme sa rozhodli aj v spolupráci s občianskym združením IT v IT, ktoré pomáha dostať práve dievčatá zo stredných škôl na Technické univerzity zorganizovať takýto workshop. Mm-hmm. No ale teraz si asi veľa dievčat, ktoré by mohli mať možno aj záujem o takéto niečo, povedalo, že ja tomu asi veľmi nerozumiem, asi by som v tom nebola dobrá, nemám žiadne základy, môžu sa aj takéto úplne začiatočničky, ktoré môžem sa aj ja, čo vôbec netuším, o čom rozprávaš, prihlásiť? Áno, presne pre takých je ten workshop určený, lebo začneme úplne od začiatku. Stačí že zapnutím počítaču, hej? Áno, stačí, aby si mala vlastný počítač a vedela, čo je to browser a naťukal nejakú stránku do internetu, to je začiatok. A potom už sa stačí len prihlásiť na workshop a zúčastniť sa, tam naučíme účastničky postupne vytvoriť si vlastnú aplikáciu. Uh-huh. Vraj tento workshop zadarmo, teda bezplatný. A kedy sa to a kde vlastne bude konať v rámci konferencie PyCon SK? Konferencia sa koná od 10. do 12. marca na pôde FIT STU a workshop je naplánovaný na nedeľu 12. marca. Uh-huh. Ty si spomínal, že už ste takéto niečo organizovali. Máš aj nejaký feedback? Máš nejaké ohlasy od tých dievčat, ktoré absolvovali Django Girls Workshop, že sa im podarilo možno aj naozaj venovať v tejto oblasti niečomu konkrétnemu? Áno, feedback mám. Ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby si to dievčatá odskúšali a či už sa rozhodnú pokračovať týmto smerom, alebo sa nerozhodnú, minimálne vedia, čo im táto možnosť ponúka. A ako pozitívny príklad by som uvedol, že jedna z bývalých účastníčiek je teraz spoluorganizátorka, takže sa jej to zapáčilo natoľko. No, tak to je výborné, naozaj. Neviem síce, čo mám v tom hľadať, ale je v tom nejaká krása v tom programovaní? Je to zábava. Je to zábava? Určite áno. Určite áno. A môžete to vyskúšať aj vy na Django Girls workshope, ktorý bude 12. marca, čo je nedeľa. Bude sa to konať celé v rámci konferencie PyCon SK. Čo by sme ešte tak na záver, aké posolstvo povedali, Richard? Čo by sme odkázali dievčatám, ktoré ešte stále váhajú? Okrem toho, že programovanie je zábava. Príďte tam, bude super. Áno. A je to príťažlivé pre mužov, keď vieš žena programovať? Určite áno. Pre informatikov bez debaty, že hej. Richard Kellner bol môjim hosťom tu v Popo FM. Ďakujem za pozvánku. Samozrejme všetkým odporúčame, aby sa teda zaujímali o Django Girls Workshop, ak majú záujem. Treba sa tam asi vopred registrovať. Áno, treba sa registrovať na stránke djangogirls.org/Bratislava. Tak držíme palce a tebe, Richard, všetko dobré a veľa úspešných programátorov aj programátoriek. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne. Buďte v obraze s Popo FM.